Zdravím vás na mojom novom videu Five Nights at Freddy 2. Tak, ideme na to. Už som skúšal niekoľkokrát hrať a videl som niekoľko videí od Goga. No ale niekedy to bude strašné, niekedy nie. Dúfam, že pre mňa nie. Dobre, blbý hovor. Cool, maska. Tak ešte krabicu nemôžeme, ešte to je kura, ja to budem volať kura. Hopla. Freddy, a tam je zajac. Ďalej. Tento tu zmrt. Hopla. Ako vlastné masky. Zaujímalo by ma, kde je ten Fox. Kde sa asi ukrýva. Tá líška, či čo to je. Lebo minulú hru, čo som skúšal, ma vystrašila. Strašne. Už je 1 hodina. Dúfam, že to dáme. Yes. Nič, všetko dobré. Všetci traja pokope, to mám rád. Je mi tak horúco. Ešte mám šťastie, že tu mám ventilátor. Dúfam, že tie zvuky budete počuť aj vy, že sa len ja vylákam. Budem jak trapka. Som myslel, že ten zajac zdrhol zase. Ach. Všetko dobré, dáme si masku na ukľudnenie. Ja to budem radšej naťahovať, už to bude v polovici. Lebo nechcem, aby ten šialný chlapec ma zase vystrašil. Už je 2 hodín. Ja to zase radšej natiahnem. Dokedy máme čas. Aha, som takto pohol. Jasne! Ten zajac ma už sere. Podľa mňa bude zase hrať na gitare. Jasne! Ach, bože. Áno, už aj kura. Ty kokos. Ja to radšej natiahnem. Áno, kura robí selfie. To vypadá ako Homer Simpson s tými 3 vlasmi. No už je 3 hodín. Ne? Sa niekde pohol ten pes. Pes, ja som debil. Áno, zajac, tak som to chcel povedať. Ne? No to nejde. Ježiš. Ne, dúfam, že ma tá kura nevystrašila, alebo čo to je. Freddy!
Pane Bože. Ježiš Maria, sa bojím. Áno, áno. Nechod do prdele. Jak sa ho mám zbaviť? Neviete? Ne! Už je tu! Ne, ne. Ja to radšej natiahnem. Ja! Ty kokos. Jaj. Ne? Ježiš. Toto je spúra. Spúra. Ne? Zajac. Idí do prdele. Ne? Čakaj. Ježiš, to sa mi ešte nestalo, že všetci traje na mňa tu čakajú. Ty kokos. Teraz máme stále všetci traja naraz išli. Zo všetkých strán. Zase selfie, dobre. Škaredý si. Áno, aj tento robí selfie. Freďák! Meďák. Že 4 hodín, fúha. Fred je vždycky tam, toto radšej natiahneme, keby niečo, pre prípad. Všetko dobré, dobré, vyniesie muffin, zase tam ide do tej šachty. Sarah pozrie radšej vonku. Kontrolujeme Freddyho, počkaj. Dobre, muffin. Už je niekto v šachte, už počujem. Jasne. Ne, je tu Freddy. Pane Bože. Ne, už sa to blíži, moja spása, smrť. Je tu zase zajac. Ne, čá. Kde to dole bolo? Dobre, ešte nie je ani Freddy. Opäť šoce. Dobre, zahráme niečo super. Super, konečne. Och. Áno, detičky, Teraz, druhá noc. Dúfam, že to nebude kruté. No, takže prvú noc sme prežili. Na to si musíme zatlieskať poriadne. Dobre, blbý hovor, to ma nezaujíma, ani vás dúfam. Aj to tam hovorí všetko po anglicky, takže... Áno, krabička už nie z rána, no, bez večera, musíš tu teda. To si dostaňte pekne. Rád by som vedel, kde sa ukrýva ten Fox. Napíšte mi do komentárov, kde je ten Fox. Možno niekde tu, neviem. Ty kokos, to ide ale rýchle. Fúha, toto bude veľmi zložité teraz. Ale ešte aj neviem, že ako sa dá zabrániť tomu Foxovi, aby ma nezabil, alebo čo to je so mnou robí. Aby ma vykastruje. Všetko v poriadku. Tam sú všetci v pohromade, áno. Toto treba zase si poviem natiahnuť, áno. Fúha. Som niečo počul, či? Mali halucinácie? Jasne, zajac. Zase budeš na gitare. Do hajzli. Ne? Áno, zahraj. Zahraj. Zajačík, ušečku. Áno, hneď kura. Ježišmaria. Tu muzik nerob selfie. Dobre, to radšej vyťahneme. Som niečo počul znova. Uško sa nám pohlo. Pozrite na ligotavé očká. Vidím, to oni sú, radi robia tie sexy selfie.
Freddy! Freddy na úteku pred spravodlivosťou. Dobre, to si natiahnem. Dokiaľ ma nezabudú, alebo čo to robia. Dobre, to si robím ďalej selfie, nemám problém. Dobre, teda tady. Dobre, to sú tu. Freddy je tam, áno. Tu si zase natiahneme. Dobre, tam už bude Freddy. Freddy je tam, ja som to vedel. Som to normálne cítil. To si natiahneme, lebo musím sa pripraviť na to, že ma ten Freddy vystraší. Všetko v pohode. Ne, zase príde ten Fox. Ne, motherfucker. Ne. Ktorý ti vole. Ty do prdele, čak. Fúha. Natiahnuť. Zmanu. Ne, počul som to deť. Zase to nejde, to si dám radšej vlastne. Ja som počul to dieťa. Ty kokos. Ktorý ti. Už hovorí hello. Dúfam, že to počujete. Áno. Ušo. Ježiš, zo všetkých strán. Čo sa deje? Ne? Ne? Áno. Počujem, že tu. Ne? Freddy! Ti do prdele bola. Je to Fox? Ja ho veľmi dobre poznám. Ne, teraz budem naťahovať krabicu. A on mi vyskočí. Kde som nás drhla? Dobre, to je kráva prosto. Ne, zase to nejde. Kde ste? Jasne, chalán, už tam není to, načo? To ešte dobre, dobre ti zahrať na gitaru, na uvoľnenie. Je 4 hodín. Rýchle. Som dačo počul, rozbiť. Dobre, ten niekým donesie mafy, mám buď. Zase to nejde, ja si dám radšej mafy. Prečo tu? Dačo som sa znova počul. To bola krava. Ja sa bojím. Čo to bolo do hajzlu? Je tam zase Fox. Toho sa bojím asi najviac. Ešte viac je toho chlapca. Ne. Zase som dačo počul rozbiť niečo. Oni majú normálne talent na rozbíjanie. Počujem. Ty hajzol, mizu. Ty muzik mi padne. Yes! Fú. Už by to bolo môj koniec. Jupi, deti. Ne, ďalšia noc. Prečo? Je to tu. O, čo to je?
Viem sa pozerať. Fúha. Aha. It's me. Dobre. Tretia noc. Každý píše, no, na Gogovom videu, že to je veľmi, veľmi strašné. Tretia noc, 4., 5., 6. Neviem, koľko noci ja musím prežiť. Dúfam, že 4 stačí. Ale nie, bude ich asi 7, podľa mňa. Jasne, netreba naťahovať tú blbú krabicu. Ten hajzel malý zasraný neutekol. Vždy počujem, jak niekto niečo rozbije. Tu je ten asi Fox, či čo to je? Škaredá opica. Zase zdrhli? Nie. Ne! Ježiš! Ti to... No, výška. Počujem detský hlas, to šalený. Ne? Keď sa to mi nedá. Ono to nejde. Srdce schovám. Dobre, šiel preč. To ma teší. Vždy, zase, niečo, prasklo. Čo to je? Poď späť. Tam ostaň. Na 2 hodiny. Ty kokos, čo to je? Ja sa bojím. Áno, chápem. Dobre, ty netrpíš smrť. No, ježiš, to tam je voľňáky. Alebo čo to je? Ja som ešte nejde, už to ma vystraší. Ne, prosím. Toho sa nebojím, neviem čo to je zač, ale radšej. Dobre, chápem, dobre. Fúha. Je, Zajko zdrhol, áno. Gratulujem. Double! Oni sú dvaja! Áno, dobre, niekoho počujem. Spravo. Áno. Sa bojím. To už není sranda, vole. Keď idú na vás hnieť. 2 hodiny ráno. Jasne, a hneď ma musím vystrašiť. Toto tam škaredá kačka, či co to je. Áno, rob selfie, ty dieravá hlava. Fúha. Ne? Už je vľavo niekto. Áno, ten moskožrúd. Rýchle. Ty kokos. Fúha. Až dobre, že nezavišťal. Do píska. Do házlosti. Ježiš. Čo tu mám robiť? Co to je? Lol. Ježiš. A my sa tu spadni dole, ty hajzel. Čo mám ísť hore? A my sa tu. Ja ti dám, stoj. Ja tu neviem, čo to je, ale ok. Ale prenasledujem pachateľa. Fú, tak to bude koniec môjho videa. Pokračovanie bude na budúce, v ďalšom dieli. Dúfam, že dostaneme aspoň potom do toho 6. dňa. Tak, nezabudnite lajkovať, komentovať, odber
a hlavne si to pozrieť. Tak, čus na ďalšom dieli.